letný hudobný večer pripravila kultúrna scéna mesta Martin pre všetkých fanúšikov modernej hudby. Na pódiu nechýbali Kali, tanečníci zo Shakers a DJ EKG. Vy ste Martine niekoľkýkrát. V čom je Martin ako publikum výnimočné? Ja každým rokom hrávam pre mladších a mladších, skôr ako pre starších a starších. Takže to je pre mňa výnimočné, že vždycky hrám totálne pre úplne mladých ľudí, na čo sa teším. Takže je to aj teraz tak, že hrám pre totálne mladú generáciu, čo ma veľmi teší. Naposledy sme s vami robili rozhovor pred rokom. Čo sa odtedy zmenilo? Odtedy sa zmenilo strašne veľa, mám veľa turné, teraz cez leto strašne veľa cestujem, mám veľa nových projektov, idem teraz hrať v Bratislave, ak viete, je také veľké UFO, taká reštaurácia nad SMP mostom, tam idem hrať a mám strašne veľa teraz turné a strašne veľa cestujem. Dneska hram tu s Kalim a odchádzam hneď do Prahy, takže je toho naozaj fakt veľa. Čo hovoríte na takéto letné akcie? Tak letné akcie sú super, pretože sú vonku a ja mám rád akcie vonku na čerstvom vzduchu. Čiže ja som z toho rád, vždycky dojde veľa ľudí, takže je to trošku iné, jak tie klubové, ale je to viac si to užívam asi. Čo sa snažíte odkázať mladým ľuďom vašou tvorbou? Ja nejaké extra odkazy násilne nedávam, ale určite sa snažím, aby pochopili, že proste, aby boli k sebe dobrí, aby sa mali radi a aby nešírili okolo seba nenávisť. Takže to je to, aby vlastne zastávali tie správne hodnoty. Takže to je asi taký môj odkaz. Naposledy sme s vami robili rozhovor pred rokom. Čo sa odtedy zmenilo? Tak hlavne sa mi narodila dcérka, takže sa zmenil úplne celý život. A čo sa týka koncertov a hudby, tak sa v podstate nezmenilo nič, robia sa nové projekty, ale všetko funguje tak, jak predtým. Ale mám dcerku, čiže ten život je úplne iný. Zmenil sa vám aj pohľad na hudbu, keď sa vám narodila dcera? Pohľad na hudbu ako takú nie, ale samozrejme, že texty vo väčšej miere prispôsobujem už tomu, čo žijem. To znamená, že tie témy sú už trošku iné, ako boli. Prečo si sa rozhodla sem dnes prísť? No iba kvôli Kalimu. Takže sa najviac tešíš na Kaliho? Áno. Lebo som už nikde dlho nebola s kamarátkou a baví ma to. Chceli sme troška pozrieť, ako to tu vyzerá, ako zabaviť sa. Na koho sa dnes večer najviac tešíte? Takže aj na Kaliho, ale aj tento DJ EKG je výborný. Až potom, keď nájdeš jednu právu, pokopíš, že tisíc hlavy oproti nej není žiadna víra. A ja som len mínal, hodnoty nevnímal, prehováram sa, že takto som fáha. Atmosféra Martine počas vystúpení DJ EKG, Kaliho a Shakers bola plná energie, emócií a dobrej nálady. Vy, čo ste túto skvelú hudobnú akciu zmeškali, nemusíte byť smutní. Kultúrne leto ešte nekončí, práve začína. Nebojte sa, pripravených je ešte veľa akcií a budeme radi, keď sa aj vy prídete pozrieť.